Hlavnými organizátormi tejto akcie boli samotní študenti. Teraz už oproti mne stojí Denisa Gubániová, organizátorka literárnej dielne. Tak Deniska, ako sa ti darilo organizovať túto akciu? Dobrý deň. Ja som hlavne veľmi rada, že som sa do tejto akcie mohla zapojiť, pretože samozrejme mi to dalo veľmi veľa nových poznatkov a veľa do života, aj keď nebolo to ľahké, lebo zorganizovať niečo tak veľké je naozaj namáhavé, všetky papierovačky, prezenčky a tieto veci. Pozdravujem Juventu. Ale som veľmi rada a naozaj to neľutujem. Informácie odtiaľ, čo sa deje, kde si v Anglicku, alebo už neviem, ako som to povedal, možno nie je to celkom regionálne, ale určite sa tam najprv poslucháči, ktorí sú z Lučenca, ktorí sú z Revúce, neviem, teraz si vymýšľam. Erik, ako to momentálne vyzerá s futbalovým stretnutím, alebo tak, aká je tá situácia tam momentálne v premiéri, blabla. A on zišiel, začal, zobral si cerusku, akože mikrofón nemal na výber. Tak momentálne budú sa hrať tieto zápasy, tieto online kanály, výborne. Dobre, čo považuješ ty za trhák? Ty si veľký športový fanúšik, a išli sme, on stále komentoval. Tak ja považujem tento zápas. A tvoj výsledok? Blablabla, povedal, odhadol taký výsledok, začiatok je kedy, diváci sú akí, a on išiel, normálne sme teda komentovali a spali sme sa takú akčnosť a spolužiaci mu normálne zatleskali, takže bol asi v tom dobrý. Tak ja sa teším, že teda toto nám napríklad vyšlo. Škoda, že tu nie, lebo by sme to predviedli, bez papierov, bez všetkého a bolo to vlastne také doplňanie sa, akože moderátora zo štúdia plus redaktora niekde, kde si vysunutého na športové podujatia, alebo aspoň takého, ktorý mapuje takéto športové podujatia. Trošku sme hovorili aj o spisovných a nespisovných výrazoch, pretože nielen obsah a forma, ale aj slovenský jazyk môže byť rušivým momentom, ktorý sa týka redaktorskej práce. Ja osobne som im používal som až také silné slova, keď vidím niekde, alebo niekto povie, napríklad nejaký redaktor v televízii. Minister dopravy Jan Haluška sa nechal počuť, že od nového roka budú triaky. Počujem, nechal sa počuť, končím, vypínam, idem na WC, je mi zlé, ježia sa mi chlpy.